Lidli vždy ušetríte, pretože má každý deň nízke ceny. Už od pondelka napríklad Pilus mozzarella iba 48 centov pri kúpe 2 plus 2 zadarmo z Lidl Plus. Trvanlivé mlieko len 48 centov za liter pri kúpe 8 plus 4 zadarmo z Lidl Plus. A navyše slnečnicový olej iba 99 centov za liter pri kúpe 1 plus 1 zadarmo z Lidl Plus. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Potvrdzuje to aj ocenenie Best Buy. Lidl. Každý deň nízke ceny.